Ahojte priatelia, verím, že ste po včerajšku trošku oddychnutí a nabrali ste plno síl a ste pripravení na dnešný tréning, ktorý bude tlakový. Predstavme si, o čo dneska pôjde. Dneska nás čakajú dipy na stoličkách, rozpašky, kliky na vyvýšenie, bench dipy alebo tzv. Lavičkové kluky a následne tricepsové extenzie na vyvýšenie. Budeme k tomu potrebovať dve stoličky, dve fľašky s vodou na rozpašky a pokiaľ tie fľašky s vodou budú na vás málo, tak si zoberte knižky alebo niečo ťažšie, čo doma nájdete, nahážte to do dvoch tašiek a s tými taškami pojeme tie rozpašky. Vystretými pážami sa dáme na lavičky, pokrčíme kolná, aktivujeme jadro, dáme sa mierne do predklonu a s nádychom ideme aspoň do 90 stupňov pokrčenia. A s výdychom sa naspäť vraciame nahor. A opakujeme. Zoberieme si fľašky do rúk, začíname od pripáženia. Ideme s výdychom do rozpaženia, s mierne pokrčenými lakťami aspoň do 90 stupňov úrovne a s nádychom sa naspäť vraciam kontrolovane nadol. Dáme sa do polohy vyvýšeného kliku, začíname s vystretými lakťami, aktívnymi lopatkami, pevným bruchom a podsedenou panvou a s nádychom idem smerom nadol do kliku a s výdychom sa vraciam naspäť vzpriamený do začiatočnej polohy. S mierne zapáženými rukami sa chytím stoličiek, nohy prednožíme pred seba, aktivujeme brucho, vytlačíme sa za ramien a s nádychom idem nadol do 90 stupňov pokrčenia a s výdychom sa naspäť vytláčame nahor. Položíme ruky na vyššiu vyvýšeninu na šírku ramien a s nádychom sa snažíme ísť nadol s tým, že lakťami tlačíme vpred a snažíme sa dotknúť tej vyvýšeniny a s výdychom sa vraciame naspäť do začiatočnej polohy. Opäť máme lopatky stabilné, brucho aktívne, nohy vystreté a s nádychom ideme kontrolovane do ohybu lakťa a s výdychom naspäť do vystretia. V konečnej polohe sa snažíme napnúť vedome tricepsový sval.
Priatelia, máme to. Máme za sebou prvý náročnejší tlakový tréning. Verím, že to bolo trošku náročnejšie pre vás dneska, ale aj tak ste to zvládli. A vidíme sa zajtra pri ďalšom tréningu. Čaute.